Svojím prírodzeným driveom a nadšením ona vie krásne strhnúť ľudí do tímovej práce a vyhecovať výsledkom. Rozhoduje sa s prehľadom aj v náročných situáciách a vždy nás vie povzbudiť. Stačí, že povie správny moment, to dáme. Je veľmi láskavá, má veľké srdce a najviac sa mi na nej páči úprimnosť a to, že sa jej vždy môžem zdôveriť. A myslím si, že je veľmi vzácne mať taký pekný vzťah s maminkou. Ocením Mirkinu učenlivosť a proaktivitu. Spomínam si, keď sme začali spolupracovať, keď som jej dal texty, ako sa naučiť správne obchodný proces, tak sa ich naučila. A prinieslo to dvojnásobný výkon. Je vzorom toho, ako sa to dá robiť dobre a srdcom. Po 8 mesiacoch mi sama zavolala a hovorí: Andrejko, toto už viem, idem sa posunúť ďalej. A toto je to úžasné na ľuďoch, že sami sa učia a posúvajú dopredu. Povýšeniu ti srdečne gratulujem. Je to ocenenie tvojej dlhodobej práce a jasného líderského potenciálu. Prajem ti, aby sa ti naďalej darilo držať procesy pravidelného týždňa, pretože táto jediná vec bezpečne a so 100% istotou zabezpečí ďalšie povýšenie v kariére. Držím ti palce a mám ťa moc rada. Ľúbim ťa, mami, som na teba veľmi hrdý a prajem ti, aby sa ti takto darilo aj naďalej.